A podstatnejšie teda ale, že pred 5. minutou zatiaľ teda nemajú Falkonovci absolútne túto problém zvládať early game 2-0, 1K gold lead save. Takisto nezvláda vedere tu sneakinga ani utradovať ešte pod tou Vardou. Ani nechce dávať spely, teraz tam Miero príde na pomoc, tie spely tam prídu, Varda pomohla sneaking. Akonec bol chvíľku dosť tanky s Fairy Fireou, ešte možno na ten jeden hit prežije, Blood Granado netrafí sneaking. M bude viac než OK. Salva nachystaná k tomu, tie raindropy mu absolútne zachránili riť. Aj tie bonusové HPčka, ktoré tam predtým mal akoby z toho Blood Granátu navíc, už tu dokonca skontroluje, či tu jako nepríde náhodou nejaký ten gang z vrchu. Popravde Kataomeč, akoby tým, že to na vrchu je celku v hovnech, Pure už tu akoby farmí lesík, pôjde práve skúsiť ten rotation. Sneaking úplne dokonale, teraz využil ten vision, teraz tam vidí Kataomeča. Vidia tu so skytérom, čo sa tu bude diať momentálne. Môžu sa na to dosť intenzívne nachystať. Tu viac menej ste videli pekne, ako dokáže ako fungovať nejaká defenzívna Varda. Povedal si, že to možno nebude worth it, Maurin medzi tým stratí, ale absolútne celú manu aj tak. Ešte s tými stykami to môže otočiť do Kiotaku kryt. Nakoniec dobrý nápad zrušiť ten port, ostať tu, tornádo Kiotaky cieľ dať tesne predtým ešte jedno kopnutie. Dusty sú tu nachystané, Oliver dečotnutý, potrebuje nad Lucen Beam a má ho. No, do save sa ešte Oliver pôjde otočiť, ešte by nikto neočakával keríčko, ktoré pôjde gangovať zase v 8. minúte. Ale Oliver Lepko toto všetko zvláda jak pán. A dole medzi tým samozrejme zastupí sneaking, aby to tu akurát nenechal celé pušnúť. Sám si tam zobere tie XP, sám si tam zobere farmu. Toto je rozhodenie mapy a makrogame. Ako normálne z učebnice by som teraz Bobeto momentálne povedal o týmu Falcons. I nás tu môžu vzdelávať každý jeden deň. A proste, tie moves sú absolútne dokonalosť. Vidíme, kde sa to ale teda bude vyvíjať tentokrát ďalej. No, pred 15. minutou už sme predsa len nejakých tých 5 minút za laning phase-om, nazvime to. Vyzerá, že tu chcú Amara dole počkať, ten si tam vyfarmí Aghanimom tú wave-u, rovno ho tam prichystajú do toho silencu, nedávajú mu magic damage o málo, ale nedávajú mu dosť. Už má dokonca aj ten základný voodoo maskiáž, už tu má hlavne sneakinga, ktorý ho tu rovno pôjde pekne pososať chlapca. To má Amar predsa len rád, hlavne od sneakinga ten vie, ako sa takéto veci robia. Teraz akurát vyhol na tú vrchnú stranu, teraz je tam vezmene v obklopení štvorice. Akmile sa tu ukáže na tej wave, to nebude možno dobré. Prichádzajú tam Falcone už síce zozadu. Oliver sa dobre vyhol, aj tomu EMP, ten dečo do tu, ale pripraví naspäť. Tu príde follow-up, Skitterovi tu príde Maurin, Oliver ešte stále žije a všetci dostali to označenie a Marik tam vymazal jedným Aghanimom. Oliver tu ukázal, ako sa robí, že beat it.